Ahojte, milí diváci. Je piatok, posledný deň. A keďže sme tu posledný krát, tak som si pre vás prichystala také maličké prekvapenie. No daj, čo si za vymýšľal? Čo ty máš za prekvapenia? Chcela som vám to trošku ťažiť. A takže, tí, čo kibicovali, budú teraz variť a tí, čo varili, budú teraz kibicovať. To najlepší fór. To sme to úplne inak cvičili. Jasne, samozrejme. No dobre, tak radšej na miesta, vymeníme sa. Čiže myslíte takto? Áno, presne tak, teraz budeš. Bože, takú peknú dceru si máš. Toho sa trošku bojím. No čo, Zuzka, si pripravená? Ja som absolútne pripravená, ale tento súper sa mi nepáči. On akože výchor tuto z východu a ja tuto taká chudinka. Ja si to užívam, ja som spokojný. To niekto povedal už. Hej. A ty, Feri, poznáš, čo je to panvička? Ja poznám, čo je to panvička grande. Korbelička borovička ešte. No to už nie. Koniec žartov na miesta.